Držaj, takto si daj. Počkaj. Gavíka, takto musíš mať na ruke. Takto, aby si to ťahala zároveň. Ja že presne mi to stalo. Zberám to pol metra. Ale čo išiel s malým a dačo, že nie bolo dobré. Takže on prelezol všetko smer. Zatiaľ dobre? Dobre, neplač sa. Dobre, dobre. Gavíka, kde je už hore? Neviem, ale už asi dosť ďaleko. Nevadí. Na to si zapni. Na to. To môžem? No však čo by si nemohol. Dobre. Počkaj, tu je rovinka, tak si ich narovnám. Neviem, jak chceš. Neviem, kde išla Gavíka. Asi doprava poď. Tak potom... Tu poď hore. Nie, tu poď hore. Kde? Tam. Prečo? No už tu poď. Kde je Gavíka? Neviem, Pečko. Poď tady auto. Gavíka! Ale Gavíka je sa pred Peťkom a tam si taký si bude, kde je? Neviem. Ty si ho prejme. No to vás nechce, že to rozhodne. Počkaj, Peťko. Zasmielili? Počkaj. To vypadlo? Počkaj, lebo ste moc nahusto všetci. Daj jej odstup jeden. Stupinok. Len čakaj, nechoď dole, len čakaj. Kurde. A tu si daj pod ruku, aj ti to nepadalo. Čo? Toto si daj pod ruku. Však on vie, on. Už môžeš.
Pôjde? V pohode? Nepláš sa, rozmysli si každý krok. Aj toto sa ti štíklo. Keď budeš unavný, povedz. Sa zakvačíš na hento. Dobre. Dobre. A vysoko ide táto skala? Neviem. Asi nie. Prosím. Ako tebe, ale mne to veľa studienko vyhovuje. Však dobre, však to ako pre deti je super spravené. No aspoň sa mám čo. Hej. Lepšie ako Maďarsku, lebo tam Maďari, oni mali zase strašne málo. Oni tam nemali žiadne. Hej, a to... Zatiaľ dobre, ne? Zatiaľ to plocha. Jak, Gabika, pôjde? Pre ňu malý, no. Bola ti mali to ľahké? Gabika. Tak. Pre mňa to bude tiež. Počkaj ešte. Ja? Hej, ale nie je zo srandy, je to C-čko. Ťažké je pre mňa vyťahnuť mobil a s tým strachom, že mi vypadne z ruky. A dá komu na hlavu. Ešte nie. Ale nakoniec. Tatík ešte nie je vysoko. Dobre, dole nepozeraj zbytočne. No on sa začína púšťať. Aneška, hlavu hore. Ja nepozerám dole. Ale na chvíľku, len na sekundu. Peťko, kúkni sa sem. Tým modré prilby, alebo nejaké také. To je adrenalín. Telefón bez šnúrky. Mňa to nie je adrenalín. Ale že telefón, že... Telefón bez šnúrky vytiahne. Na tejto výške vie, že? Ja mám na to spadol v Tatrách. Tak to mohol robiť. Ako prosím z nohy? No, chcel som trošku oddychnúť. Tá nohy zapája, nie ruky. Noha som. Nebola som o ruku natiahnutá, keď som sa prepínala na noha. Čo? Tak myslím, že keď stojíš na mieste, tak... Hlavne dole nepozeraj. Veď snažím sa. Teda Zem dole, zamrznem. ako pod nohy pozeraj, samozrejme. Máme trošku do kopca. Dobre? Preto som povedala, že snažím sa, lebo... Dobre, kľudne. Pozerám iba na stupienku. Áno, to je jasné, na stupienke treba pozerať. Tu radšej idem tak
pomalu. Dobre, jasne. Ja ani nevidím na stupeničku, lebo sú to kamene. Super. Hlavne vždycky, aby si bol dobre za... Tak. Ešte dobre, sú tu tie stromy, že to sa zdá, že nie sme až tak vysoko. Kde? No to je. Ideme ešte hore? Aj. Teraz to ide veľmi hore. To si nemala povedať. Ale tam je už... Počkajte, to je práve že dobre, keď je iba hore. Aj. Aj vidím, nie, kolmo hore. Tam si treba povedať, že to je také, jak slovenský raj proste. Dobre. Nechceš ísť Aneška ku mne? Na čo? Aby ťa ďalej stresovala? Nie, však ja... Čo tam už takto rodí? Nie, len sa bojím, takú mama. Ideš, Peťko, takým úsekom tretieho hory. To mravce, ak ma ďalší uštípie, tak... Záplavu toho papradia, je to nádhera. Keď tam ešte ďalej bude rodiť, tak sám zhodím. Uha. Zajímavé to vyzerá. Prosím si fotku potom. Keď budeš vedieť. No. Ale nie, nemusíš. Ja možno nevyťahujem. Tak to do mne. Ale ja, Hoď mi ho. ja nie z môjho. Ty nemáš? Mám, ale nemám chuť ho teraz vyťahovať, popravde. A ešte proti svetlu, a neviem, či by ťa bolo vidno, lebo... Ale vy máte dobrú. Prav, Peťo jednak proti. A budú tam aj Jane. Wow, to normálne vyzerá, ako keby si bola skôr na stronou. Že však aj je. Aneška, kúkni sa na sekundu, si zapnutá. Peťko, kúkni sa na sekundu. Wow, to viete, ako máte bobu. Aneška, kúkaj sa. Dobre, môžete. Že práve uvidela, kadeľ pôjde. Ja už končím. Dobre, ideš To naspäť. ešte len... To ešte nekončí to. Tam hore je koniec. Peťko, počkaj. Aha, dobre. Najťažšia operácia je pre mňa toto. Mobil. Wow, krásny výhľad. Však je to brutálne krásne. Ale tuto, keď budeš stať, pozri sa na túto skalu. To normálne je fakt jak z treťohoria. Alebo to... Neviem, čo je treťo hore, ale pekné. Môže z treťohoria bolo strašne veľa toho papradia všade. To bolo... tam všetko tak. Ty, ako slušne, vysoko sme. Tatík, učiteľka hovorí, že nie je zlé počasie, ale Hej. zlé oblečený človek. Tak nie je zlá karata, ale zlé vytrenovaný človek. No, už sa potom nedá. Čo sa? Ja sem. Opatrne. Ale myslím, že keď sa bojím, tak budem si stáť. Nie, ale opatrne. Hlavne buď zaistený na obidvoch. A nepozeraj dole, iba hore. No máš jak rebrík na slovenskom raji, nič iné. Ja sa nepoviem výško teraz, ale toho prepínania. Vždy prepína. A vždy po jednom a vždy si to skontroluj, nech to máš poriadne. Teraz pôjdeme, tak poznám. Peťko, daj priestor Gabike, nech Dobre. nesie úplne za sebou. Máme ešte 15 stupienkov. Akože Dobre, mám. dobre. Aneška, Juki to dobre, zvládam to super. Hej. Ak ideš s mojím tempom, tak dobre. Toto hej, ona nemá rada mostíky. A rebríky a také. Je presne opak. Ani výšky. Tu je normálne jeden lezický trest. Kľud. Dýchaj hlboko. Daj kudleme, Aneška. Napíname svaly. A toto video asi nedáme na Facebook.
Prečo? Starke by vyskočil asi tlak troška. I nemá 107, ale 250. Dobre, neponáhľaj sa opatrne, lebo už sme dosť vysoko. No. Všimol som si. Ale zatiaľ si to ide dobre. To by som nepridal. Dobre, dobre, dobre. Kľud, kľud, kľud. Nohu môžete na tú pravú stranu Hlavne nohy používaj. rozložiš skôr zvonka. Hore lami. Tak, dobre. Tam už bude koniec, či? Oni už sú tu tak 4 metre krížom. Sú už na plošinke nádherné. Dobre. Peťko super. Dobre stojí. Fú, toto je hnusné miesto. Jak si to prešiel, To čo? je jeden lezecký krok. Daj nohu na pravú skalu cez lano z vrchu. Dám len. Hej, hej, hej. Chodík, podáš mi? No, počkaj, Hej. počkaj. Ďakujem. Vydrž ešte. To je dobré. Už neveľa. Keby niečo, ja sa vrátim. No, Počkaj, musím si oddychnúť. Dobre. Tak dobre, už som si oddychol. To je ne... Tak, iba trochu oddychujem. Je tu krásna palica, takú ako celú cestu. Dobre, teraz... mi palica nepomôže. Výborné. Takže je moje. To je super. Zase lačíme na dole. To je pravej. Chodík? počkaj, teraz mi daj pokoj. Ešte, áno. Inak ti chcem niečo povedať. Čo? Je to pre teba náročné? Á, Tak, výborné. Super rozpíla. nie je to, že brutál, ale mám dosť. Ja som iba spotený, Doriti. Hej, kľud. Už som pomaly len spadla karabina. Nič sa nedeje, pomaličky. A na hore už nie sú stupienky, čiže... Ama, Peťko, daj teraz máme pokoj. dobre. Asi som nemala povedať, že tu nie sú stupienky. Ale mama zatiaľ nevrští, čiže to je dobré. Tá nemôžem ísť vyššie, no keď... Kde ideš? Tu, aby som vedeli. Ja. Hej, musí ísť Dobre, dobre, dobre. pravej strane, lebo sa ináč neprepneš. Daj si ho doľava teda k ľavému kolenu. Tak, teraz. Počkaj, idem naspäť. Urobila chybu a potom som ho previesť. Nebuchni mi do hlavy, hej? Wow, ten výhľad je Hej, nádherný. je krásne. Dobre, mám tie krásne. Dobre? Obidve? Hej, ale nech to tak keď, lebo Dobre, dobre. teraz budem cúvať aj stúpať na Pohode, nájdi si svoju trasu, jak potrebuješ. Aj, som... Vraciam sa. Prečo? Som si dal zelenú. Pozri, ak som si... Vidím, vidím. Opatrne. Ďakujem hodinu. Nechcem nikde. Mosty vlastne. To je pod. Neodopínaj si, aj. Jaj. To je pod, to naľavo. Neviem, Bečko, hej. Ja sa nepozerám. Vidím tam. Hej, to je nejaké pole. Tak, dobre.
Strazí bokom a ide sa. Dobre. Môže aj o to lano. Jak si to tu prekročil, človeče? Dobre. To je rozkývané tým, jak on kráča. No jak chceš, keď nie, tak počkaj. Ja radšej počkám, kým všetci prejdú. Ty kľudne choď, keď. Vedi? Až keď budem tak, ako ten Ujo hore, tak až vtedy choď. Ujo, keď zíde dole, tam môže ísť. Ja radšej ho pôjdem, keď sám. Neviem. Počkaj, keď zišiel Ujo, choď. Ešte nie. To potom to ide ako rebrík toto. Choď, lebo čakajú tu už ľudia. Ale to je dobré, že tu sa nemusíš prepínať. Hej. A ty nie si až tak vysoko. Nie. Keď Gabika zíde. Ja musím počkať na Gabiku. Dobre, počkaj chvíľu, lebo Gabika to rozhúpala dejak. Ale keď sa nebojíš, tak choď. Dobre, choď. Zišla? Zažil som už aj príjemnejšie chvíle.
Neviem, či už ide. Že či už ide. Ide. Na chvíľu som nezachytila. Tak ide. Pohode. Možno, že zostane zberať. Nemohla počkať tam. Keď nastúpila, tak to má začať. Nemusela. Mohla počkať. Keď som počkala, bola v tom 3/4, tam je bora. Ty pôjdeš hore? Jednička, super. Taký menší som vyšla na tých čínskych hľadiach. Hej, To bol krátky bol. Hej, taký rebrík po nám to trochu nie. Jak sa tu zmestíme 4? No celé toto sa končí. Trasie sa to No jak. jak pôjdem dole? Neviem, ale trasie sa to celé. Nie, kývaj s tým ešte. Čiže to vám sa kýve tiež? Však celá podlaha sa kýva. Hej? Hej! Tuto vidíš? Jak sa kýve? Medzi to tým buriem. Tak. Peťko, postav sa. Dá sa tuto, aby ste bolo tuto. Kde sa vám chytí teraz hore? Jak to zvízdím dole potom? Čo sa? A ty na toto nechoď. Prečo? Ty to celé prejde. Tak. Ja, dobre, dobre. Dobre? Peťko, pohode? Hej. Počkáme sa teraz, ne? Každý sú sám, ne? No, do prčic. No, do frasa. Keď ešte by si nemal byť na tom. Že si už na tom. Asi spravím dneska prvýkrát šňúru, mám taký pocit. Šňúru. Ja nejdem nikde ruky dávať. Tá, ty nechoď na toto určite. Čo je? Žiješ? Tak ako dá sa to prejsť, ale je to vrcholne nepríjemné. Neviem, musím pozrieť mapu. Čo? To je zaujímavé, toto. Je pohyblivé. Je to hlavne toto je... Ideš? Jakou skrátkou chceš ísť zase? Nevieš nejaké skrátky, feraty nie sú v žiadnych skrátkach. No lebo nevedel, že to je ešte. Čiže 60 metrov a... Tak ju obídeme. Na to sme tu prišli. Ideš za mnou priamo? Nie, Dobre. to som není ja. Nie, lebo nechoď. Počuješ? Rukami sa hlavne volá.
presne sa odľahčujem, hej, že tak dohora, jak keby tak strinú. Je nový len akoby žijú. Je to v pohode, to sa stalo. Aj, Mala ešte čakať. Sorry. Dobre. Ešte je ona tu pri tým koni. Je to bečko, lebo mňa už tak bola ruky, že už nejdem sa. Myslím, že ešte medzi tým začne. tiež som si dal pes. No, ja som si dala. No, na takomto slnku, keby sme boli celý deň. To je fajne, že sladok, nie? No to fajne bolo práve, že. Teď nás čaká tam? Ale tu, jak sa oprie slnko, a keby to tak na koľko hodín bolo pod slnko, tak to Obišli Peťka? Či kde je on išiel? tu čakám, že tri strany. Aj asi je. Ideš pešo a toto ideš detkom, keď to je také ľahšie, počkaj, tam to akože dosť ľahšie. To sme ešte tam to by nedalo na detko. Ruku. To je to bolo dole, že to dal. Tu je krok zaujímavý, pozor. Tento, lano hore a dolu. Viem, Kde je to počka? Tu je. Nejdeš si to pustiť? A musíš ísť stade. Aby si sa tu dostal bezpečne, nie? Asi iba to máme. A jemu bude stačiť toto. Ideš si tu, takže si môžem svietiť. Som jak japonský turista. Stade foto. Nestačí také malé lajnko. No ale ako to vyzerá? Také to bolo dať. Normálne stojím v lufte na jednom lane. Potom som... Napne svaly. Nemáš palec pred objektívom, Peťko? Ten ľavý. Daj, môže aj na výšku. Peťko. Bude vyzerá jak námorník. Teraz nemusíš štyriť. Dole hlavou budeš. Záves to, hej, na pod nohami, ako upír. Z každej strany. Dobre. Potom za Gabiku sa už napoj. Hovorím, že toto je najdlhšia operácia, zapínanie mobilu, dobre. Dobre. To je polopečko, ne? No. Choď. Ja s zubami ne. Ja radšej prsty dolajším. Keď som takto išla, teraz, že takto, celý čas to takto skali, tak to mám rada len hore, držím po rukám, tak vlastne. A také, že dlho, veľa prejsť nie. Jedna vysielaná konec. Dúfam. Čo? Stop na obidve. Dobre? Prečo? Na tie
obidve kamene, lebo to neprekročí. Ja som skúsil vstúpiť na jedno, ale nedalo sa. Už mi to vyhovuje, že na stupenku tam bolo do srdca. Hej, toto je akurát pre nás. Nie, toto proste vadí, že som musel držať rukami a preklikávať, keď potrebuješ mať toto. Toto aj obťažnosť pre nás, aj veľa stupienkov, aj tak akurát. Maximum toto. Toto je maximum. Dá, už ťažšie by sme nedali. A tak to táto bolo peratá. C-čko, nie? Nie. Nie, tak myslím akože pre nás, že je to maximum, že už vyšší stupeň. C-čko to bolo nazvané. Vyšší stupeň už by sme nedali. Ako toto? Aj. Ako to predtým, ako to prvé. Ako to prvé, tak to... D-čko už používa z viacej skaly. Toto je nič, toto je pre deti, ale tam to už bolo také, no. A B je pre deti a C-čko už to trošku také pre odvážnejšie. C-čko to je to zvládol. To bol... A ja, že prečo tam píše Bčko na začiatku rebríka? To bolo rady, bolo B-čko, potom už môžeš ísť, si mohol ísť po lesnom chodníku. Aj ako nebolo to zlé, ale tak, no. Nebolo mi ani všetko jedno. Peti, tu prvou by som išla aj zajtra, nie dneska. Možno ani zajtra. Môžem vydýchať, neskúsme. Už dačo vidím, taký neviem čo. Hojdačku. A že robiť ďalší na chodníku. Nejaká hojdačka, ale... No, to asi není hojdačka. Hej, to hojdačka není. Tam je zase ten most. Topánky, jak dobre? Aj, Počkaj. No, dobre. trochu vzdiavať, ale tá modrá šňúra, ale dobre. Aj tomu to ľahko, za to Ale, mi treba... Peti, Ja som to tiež neodvala, som sa padol dole. ty keď sa narovnám, tak to mám takto hneď Poriešime pod potom. kolenom a Dostaneš takto kratšiu, tam a alebo možno taj nemáš dobre. To zase ja som sa vyčúvala, vieš? A to je to vôbec sa nevyčúva, je to v pohode. Peti, kto chce mať viacej zabavné, môže ísť do prstov. Aha, takto to mám mať. To nerieš, hen to nerieš, to pusti. To si Peťka odviac uvoľnilo. Správne. Také všetko si vodia rebrík, potom pôjde toto si preliec. To na hojdačku. Hej, to nie je tá hojdačka. Ďalší mostík. Ale na ten... Ideme. A to... Dobre. No a jasne, Gabika sa už hojda. Peti, už majú... Poď, tady to prejdeme a... Hej. Hej, to je koniec pre mňa. Peti, most koruna kúkol. No ten jaskra, keď chcete vyjsť, poďte až natočím do hejnice, dobre? To na tej skale hore. Poď. A tu idem sám. Dobre, choď. Tak chcel som ťa natočiť. Veď môžeme natočiť, ale niečo na blízko. Až na konci. To čo konci, nie? Tady ale zídeme už dole potom. Peťko, idem pomaličky, lebo toto sa nehojda tak, jak to prvé, toto je pre malé deti.
Poď. Choď. Nie. Také mám porovine na hojdačky, to nemám rada. A sa mi zvíha žalúdok. Ale fajn tak lesiku sa hojdať. No, a co sa hojdeš ty? Počkej. Ja viem. Teraz je lepšie. Ideme ešte raz toto. Toto vidíš? Teraz to. Takýchto je. No a teraz pokope. Neviem ti povedať. Asi aj. Minimálne jedno ešte je na Slovensku. To je tiež také, že aj pre deti je tam. Myšiak začne o chvíľu. Aj zorúvam. Toto tam mostíky, také nepohodlné, to sú deti aj. To sú vyrobiť, tento sú dalo také proste. A čudné, že orol a myšiak sú v jednej kleci. Takže sú v jednej skále, tam sú sa rozdelili. Musia sa celé naháňať. Že lepšie to voláme, že to nepočúva, nie? Keď to tak spojené. Asi orol necháva vyhrať myšiaka, lebo keby daň ho ďobol, tak by sa dohral. By sa celá zberaka zničila. Také video som dneska pozeral. A čo je? Normálne orol nadvihol kamzika. Normálne si vyletel do výšky. Videl si? Akože nie. Normálne vyletel možno 50 metrov a zhodil ho, ale strašne hlboko padal. No možno 200-300 metrov padal do hĺbky a no tak jasné, že sa zabil. No však áno. A to som aj o tom počula.
takého kamzika svýho, alebo Hej, presne. a potom to zletelo sa. Hej. Ja som videl to aj s hadom. Aj naživo. Že mali vtačík s červíkom, tak veľký orol s hadom. Taký to bol. Ani naozaj, ale videl som vrabca s dažďovkou. Čo píše? Orol, C-čko. Ideme na to druhé. Mina myšiaka. Tam je gobika. Kde? Tam. Kde? Hore už je? A už ho nevidno. Ktoré myši? Už boli strany, ne? No poď. Myšiak. Myšiak je tu dole. Aký rozdiel? Tá, žiadny. Ale to nie je. Lebo sa tiež každý rukami zvíhaš. Preto to som chcel čakať. Dobre, však teraz sa nemáme neponáhľať. Najťažšie máme za sebou. Výchá ešte počuje, že počuje. No hej, ona ale ešte aj tu predbehne na tomto. Tatík, vieš, že toto nemusíš ísť a môžeš ísť takto. Viem. No, chcem do celé prejsť. Môžeš ísť. Môžeš ísť. Tá pri nej môžem ísť až takto celé prejsť. Respirácie prečtený plotný majú chaty. Ale ja tiež nejdem o Peťo, niečo toto ti ten názov milá, keď chcete fresko. Ale ako len taká farba. No, fólia. Rafi już oszukałeś, ty! Szybko poszło! Trzeba się przepnąć, nie? Nie wie tam co powie. To jeszcze jedna. Nie no, masz to M. Albo no E. Słowa? Ale to powiem ci było. Tak, ja tam się złap klamerki. Tak. I przepnij się, stój, przepnij. Czy to nie zależy tam? Tak jest. To takie zagraniczne, nie? Ale nie wiem, co widziałem chore. No dobra, stop. Ona musi znieść się, ale nie wie co to. Cúvni troška, keď vieš. Spadło je lama. W takiej pozycji to się jeszcze nie przepinała. Vládaš. Hej. Mám aspoň pauzy Dobre. teraz. Ešte keď sa prepne o jednota. Ale to už aj ja budem rozmýšľať. Či je to trošku alebo... Dobre, už idem. Mne to úplne vyhovuje tieto kramle, že tak Aj mne. dá sa toho aj chytiť, aj stúpiť pekne. Tatík, tu budeme veľa prestupovať. Nevadí, máš tu husto tie stupienky, takže v pohodičke. Len si premyslí, aby si mal dobre to lano. Aha, tam sa dá ísť aj... Som si nezliela a rukom celé spotené. Ja?
Hej, tam sa... Chytaj tie tyčky môžeš napravo, také, čo drží tú skalu tyčku. Spokojný som s tými... Nie, spokojný som s tými topánkami. Dobre vyzerajú tak pevne, solidne. Doprava skúsi, tam tú skalu. Tam nožkoj vyšli na tú skalu. Čo robíš? Tak neviem, ako mám ísť. Doprava na tú skalu, choď si. Len tento jeden bod musíš dať. Tam skalu máš aj bližšie, keby si vadilo. A on sa prepínaj. To skončil ako tieťač. Tak. Tak, dobre, to presne toho sa drž. Tak. A už normálne hore. Dobre. Tak. Najťažší úsek sa mi... Hej. Asi potiaľ bolo C-čko, už potom bude lepšie možno. Ešte viete, ešte stále taký... Toto je môj maximum. Hej? Ťažšie jak predtým. On je tak viac možno. Teda človek sa ťaha, že sa... Čo je? Som že si to... Počkaj. Dobre? Podám ti to. Môžeš. Dobre. Tak toto je oveľa ťažšie. To je tak technicky náročnejšie, lebo nie je to, že vysoko, len... Tak myslím ťažšie. Dobre, toto ešte dajak prejdi a potom koniec. Hej. Tu už pekne normálne, jak schodíky. Obídeme skalu dokola a... Preto je toto ťažšie, lebo viacej sa ťahám rukami. A hlavne nohy využívaj. Lebo ruky sa raz unavia, nohy ti viacej vydržia. Tak ja si dávam pauzu. Dobre. Vždy, keď sa prepínam, tak si vymením ruku. Bolia ručičky, čo? Ale vždy, keď sa prepínam, tak ma prestaví. Už vám dopadne. Hej, a ja hovorím, že... Lebo ja neviem správne loziť, zaťažujem veľmi ruky. Ale sú to veľké kamene. Počkaj. Musím ťa odopnúť. Dobre. Toto, jak sa ti tu podarilo, prosím? No, dobre, len sa zamotalo. Už sme skoro hore. A
to dobre ide. Zapíchanie dole. Toto je niečo pre kabiku. Čo je tu stupenky? Čo? Ja? Všade sú stupenky. No, toto nebude pre mamu. Lánko. Veď krátke, nie? No však. Krátke ako krátke. Tam som preliezol. Dobre. To je dobrý argument. Čo je to? To nemôžem povedať. Prečo? Tak, dávaj si pozor. Aj taký ste si povedal, že čo to je? Nič. To je dobrý argument. Si strašne s tým pitkom jazyk. To je strašne Neviem, čo on len do porovnej zemi išiel. Že to sa strašne ti zavádza vajská veľký bok. A samotná váha. Aj, veľmi ťažké. A to je do 120 kg tieto tlmiče pádu. On má 100% že viac ako 120. On musí mať 130, 140. Takže to by to ani vlastne nemal ísť. Ja ti môžeš zostúpiť váhy, ak chceš. Nechcem. Čiže Hej, keď si trúfaš. aha, to sa nedá. Dá sa zostúpiť. Neviem, či dotiahneš, pre teba je to dosť vysoko, no ale skús. No. Ideš aj druhú? Tati, krásne na to druhú nejde. Na ktorú? Nie, tam to trochu vyššia, tam to kopí. Ale tu ideš cez mostík? Nie, Prečo? Nedá sa, môžeme ísť, vieš? nechcem. Nemusíme ísť, dá sa výjsť vonku. Hej, dá sa. Tak ak si necítiš zabrať, tak neviem. Ja idem, nechcem. Na mostíku nechcem byť. Ja idem ďalej, lebo to si som tu tam nepáči. Prešla babča, ty neprejdeš? Ja idem. Dobre, však jak chceš. Ja ťa nenútim, len stále ostaň pripútaný, kým nie si na... A jak vyjde hore? Čo tu? Tak, tu je koniec. Akože, Jak chceš. Keď sa necítiš, nechoď. akože tu je začiatok tej dráhy, ale No, keby si oddychol, chvíľu vám oboja už ruky, vieš. Dobre, však aj tak si išiel pekne. tu je zastupovka niečo. Počkaj, tu kde sa mám pripnúť? Hore musíte byť. Neviem, musíš sa oddychnúť. Mama, ty radšej nechoď preč. Potom sme to nedostávu cestu, ne? Tak sa stačí stavím. No do prdele. Čo, je to zle? Mama, my tak to nemáme ísť, ale ja sa tu vokám pod to. A ty sa nevokkáš. Čiže takrát to sa mi páči, ale Nie je to hrozné, normálne v pohodičke. to by som sa... Toľko, že som naopak. Dobre, len choď ďalej od kraja, Peťko. Jak chceš. Fú, ten orol vyzerá hnusne. Do frasa. Aj hore. Hej, len obdivujem orla, že tam vyzerá ťažký. A. Mama ide s tebou? Tu je za rohom. A či ide s tebou, alebo tak? Ide, hej, za mnou.
Možno by som išiel iba na mostík a toto proste ešte teraz. Bezo mňa. Iba sa bol stačí. Akože čo, ešte raz, či čo? Že možno by som... Ale kedy, teraz, či čo? Nie, že oddychnem si a možno by som išiel iba ten Aha. na mostík a to, čo ste išli bez Počkaj, bo mám ešte aj šňúrku rozviazanú. Poď. Ale teraz určite to by som nezvládol. By boli mokré skaly tesne po daždi pečo, nie? Hej. To ani nemôžeš ísť po daždi, nie? Nešiel by som podať, že to musí byť suchá skala. Pozeral si orla? Orla si pozerala? No to by som nešiel. No len toho dole môže, počkaj, ja sa idem tam pozrieť trošku tam. Keď som tu. Som vyhľad, počkaj, ja som si odskočil orla, nie? To je brutál. Tatík? Ha.